Ahojte, moje meno je Slavka Halčáková. Dnes ráno som bola hosťom v Rádiu Express v Hemendexe. Bolo to veľmi príjemné. Zabavila som sa, konečne som sa zobudila. Ak si to chcete pozrieť, fotky aj záznam na www.express.sk. Dobre, ja tu mám pre teba tiež dubbing. Na to sa veľmi teším, pretože to robí každý hosť u nás. Takže ty sa budeš snažiť predabovať zvuk, nemusíš vôbec riešiť, z čoho to je, ako to je, len sa vžiješ jednoducho do situácie. Ja si myslím, že si improvizátor, veľmi skvelý, veľmi dobrý, takže daj prosím to, prosím ťa, vypočuj. Guten Morgen, der Herbst hält jetzt langsam, aber sicher Einzug. Unser... Oh, das war aber auch nicht schlecht. Also unser Spielzimmer... Entschuldigung, zieht jetzt langsam aus. Und dieses Biskaya-Tee. Entschuldigung, es ist ein bisschen früh am Morgen. Also dieses Biskaya-Tee, wir brachte kräftige Gewitter. Dobre, takže asi takto nejako. Dobre, takže ja ti to pustím v podstate ešte raz. Dnes, vážený, dabuje Slavka Halčáková, dabuje tento urehotaný zvuk. Ja vám potom poviem, z čoho to bolo. 3, 2, 1, ideme na to. Guten Morgen. Dobre ráno, dala som si dole topánky, aby som sa lepšie cítila. A teraz... Pardon! Môj kolega ma chytil za nohu. A neštekli. No, dobre, dobre, tak upokojíme sa. Teraz ma štekli na zadku. Prepačte, no áno, áno. Už budeme pokračovať. Dobré ráno, vítajte v rádiu. Perfektné. Toto si zaslúži potlesk. A ktorý kolega? No tak tuto, tento po mojej ľavej ruke. Píňo, že sa nehambíš. Ja som si to teraz musel tak v mozočku svojom chlapskom, že po ľavej ruke. A teraz tak, lebo sa to točí totiž aj video ľudia, Bože. Takže www.express.sk uvidíte Slavku Halčákovú, ako dabuje všetky fotky, celé video. Všetko nájdete na to našom webe. To im neukazujte.